Otec a dcéra alebo rozhovory o živote, o pravde, o tlaku prostredia a o hodnotách. Nie všetky rozhovory s dcérou sú o známkach, povinnostiach alebo správaní. Tie najdôležitejšie sú o živote, o pravde, o spravodlivosti, o tlaku okolia a o hodnotách. Otec tu nie je kazateľom, ale je kompasom. Rozhovory nezačínajú prednáškou. Dcéra sa otvorí iba tam, kde necíti súd. To, čo zatvára rozhovor, je moralizovanie, prerušovanie, zľahčovanie a okamžité riešenia. A naopak, to, čo ho otvára, je ticho, otázky a úprimný záujem pýtajúc sa, ako to vidíš ty? Čo si o tom myslíš? A tým jej dáváš hlas a buduješ dôveru. Pravda bez strašenia. Život nie je vždy férový. Ľudia nie sú vždy dobrí a systémy nie sú vždy spravodlivé. Ale pravda sa dá hovoriť pokojne a realita sa dá vysvetliť bez cynizmu. Vysvetlí jej, že nie všetko je správne, že má právo rozmýšľať vlastnou hlavou. Tak učíš dcéru rozlišovať a nebáť sa. Tlak prostredia, to jest byť inou, bez izolácie. Dievčatá čelia tlaku, aby zapadli, aby sa páčili, prispôsobovali sa a mlčali, aby mali pokoj. Ako otec môžeš povedať, byť inou neznamená byť samou, znamená to vedieť, kým si. Uč ju, že hodnota nie je vo schvaľovaní inými, že ticho má cenu, keď je vedomé a že nie každý názor si zaslúži plýtvanie jej energiou. Hodnoty sa žijú, nie hlásajú. Dcéra nesleduje, čo tvrdíš, ale ako sa správaš, keď ona vidí, že stojíš za pravdou, aj keď je to nevýhodné, že sa nenecháš kúpiť a že rešpektuješ slabších, tak sa učí hodnotám aj bez slov. Rozhovory o chybách a zlyhaniach. Jedný z najcennejších rozhovorov ako otec sú o svojich vlastných chybách, o vlastných pádoch a rozhodnutiach, ktoré by si dnes urobil inak. Nebáť sa povedať, toto som nezvládol, alebo učím sa z toho. Vtedy sa dcéra naučí, že urobiť chybu ešte neznamená koniec, že sila je v náprave a že pravda neohrozuje úprimný vzťah. Vnútorný kompas namiesto poslušnosti. Cieľom nie je vychovať poslušnú dcéru, ale cieľom je vychovať vedomú ženu. Napríklad nauč ju pýtať sa samej seba v určitých situáciách, či je to v súlade s jej pocitmi, či sa cíti s tým dobre, alebo či je to fér voči nej samej a iným. Tak sa jej bude nastavovať vnútorný kompas a nie závislosť na autorite. Rozhovory, ktoré dozrievajú časom. Niektoré tvoje slová padnú na úrodnú pôdu až po rokoch. Dozrejú potichu, alebo sa vrátia v krízových situáciách. Tvoj pokojný otcovský hlas sa tak stane jej vnútorným hlasom. Na záver, pre otcov. Najsilnejší otec nie je ten, čo všetko vie, ale ten, s ktorým sa dá hovoriť bez strachu. Otec, ktorý počúva viac než káže, hovorí pravdu bez krutosti a žije podľa hodnôt v praxi, je jej príkladom a zanechá v dcére jasnosť, odvahu a pevný vnútorný smer. Ak sa vám toto video páčilo a prinieslo vám hodnotu, budeme radi za každý like. Nezabudnite sa prihlásiť na odber a klikni na subscribe, aby vám neušli ďalšie videá zo Slavianskej akadémie. Ak vás toto video oslovilo, zdieľajte ho s priateľmi alebo s niekým, komu môže pomôcť. Vaša podpora nám pomáha rásť a šíriť tieto myšlienky ďalej. Ďakujeme, že ste súčasťou komunity.